Známa iniciatíva Streetball proti rakovine rozbieha nový projekt Sídliskovú ligu. Ide o sériu streetballových turnajov určených pre mládež do 18 rokov, ktoré sa počas mája uskutočnia na žilinských sídliskách. Prvou lokáciou športového podujatia bolo ihrisko na Hájiku. Podstatou je vlastne zapojiť deti zo sídlisk a využiť ihriska, ktoré sú na sídliskách. Turnaje sú 4. A tie ako keby základné. Dneska bol Hájik, nasledujú Solinky, na budúcu stredu, potom 8.5. budú Hliny na základnej škole Romova da Zajmusa a potom posledný 4. turnaj bude na Vlčincoch na Martinskej ulici, na tom peknom, krásnom malovanom ihrisku. No a každý víťaz z tých jednotlivých turnajov postupí na finále, ktoré bude 8.6. v rámci streetballu proti rakovine, turnaja dospelých, ktorý teda bude nasledovať po piatkovom turnaji detí zo základných škôl, tak ako minulý rok. Organizátorov turnaja potešilo počasie a prekvapila účasť prevažne mladších žiakov. Tí najlepší mali možnosť získať medaile i vecné ceny. Prvenstvo a postup do finále ligy si napokon v prvom turnaji vybojoval tým Osovčeli v súboji proti náročnému súperovi Likvidátorom. Chceli sme si zaťukať a z toho bolo víťazstvo. Tí finalisti boli strašne silní. Nepadalo im to, ale tak nevadí, na budúci im to možno vyjde. Ja si myslím, že vyšlo počasie, čo je základ a ostatné už deti sa bavili, smiahli sa, rodičia prišli, fandili, takže ja si myslím, že to bolo super. Prihlasovanie tímov na jednotlivé turnaje sa uzatvára vždy o 8 hodine večer, 2 dní vopred, pričom súťažiť môžu tímy aj opakovane. Samozrejme, keď niekto príde náhodou, že nestihol alebo čo, tak vyriešime to podľa aktuálnej situácie, koľko je družstiev, tak ako dnes tiež prišlo jedno družstvo, ktoré sme zahrnuli, aj keď neboli vopred prihlásení, ale lepšie je aj pre tých hráčov, aj pre nás, pre organizátorov, aby sme to mali dopredu nahlásené, aby sme vedeli, že aby to malo proste ten turnaj takú lepšiu plynulosť.